Ahoj, som Maxi a dnes sa s mamou sťahujeme k jej priateľovi a jeho rodine. Pozrite, kým sa mi zub! Prajem jej to, ale chýba mi náš starý dom a príroda a... Kto je to? Neverím, že existuješ. Som Zúbková víla. Na cestu domov potrebujem tvoj zub. Áno, toto je Gwen. Je fajn. Volám sa Maxi. Všetky zuby mi už dávno vypadli. Víla uväznená vo svete ľudí. Stavím sa, že nič sa tu nevyrovná svetu víl, však? Tu sa mi páči viac. U nás doma veľmi nezapadám. Potrebuje pomoc. No tak tu zostaň. Nemôžem. Ak víla zostane vo svete ľudí pridlho, stane sa z nej kvet. Navždy? S návratom domov. Musíme nájsť ten portál. Dávny portál v starom strome. Chce to odvahu. Keby som bola portál, kam by som sa skryla? Inec les dole! Nie! Priateľstvo. Jej premena sa už začala. Violeta, poďme, prehľadáme strom. A rodinu. Zdá sa, že Maxi zdrhla. Ja viem, kam išla. Rick, prestaň! Zúbková víla. Hráš sa na hlúpu, čo? Nikto sa nehrá hlúpejšie ako ja. Počkať? V kinách od 19. januára.